A ideš break. A ty ideš. Počítaj si. Tu. Nie, lebo ti to nevíde. Prečo sme sa rozišli? Lebo si otočil tú dobu, lebo si to nedohral. Lebo som bol zvyknutý na to. Dobre, dobre. Druhý break. No. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Zahrali sme si spolu, nevyskočili sme z rytmu, každý sme hrali v tom takte, čo sme mali, ja som tam urobil kopec kravín, ale nestratili sme sa. Nie, pravda. Dobre? Paráda.